Добре суботне рано. Днес біжимо свої 10 претеки за tento rok. Takže mám info, že sme rozcvičení. Takže ak sme ready, ak niekto ešte nie, tak prosím pribehnite. Už o necelú minútu štartuje rodinný beh dĺžkou 100 metrov. Ďakujem pekne, ja som ani nečakal, že budem tuto pred vami. Myslel som, že budem úplne vzadu, tam som sa aj nachystal so sluchátkami v ušiach, aby som už bol nabudený, tak ako vy. A keďže vidím, že všetci tam vzadu sú nabudení, tak ja to zdržovať nebudem. Za mesto Sereď vám len chcem zaželať veľa úspechov, veľa spokojnosti s vlastnými výkonmi, aby sa nikomu nič nestalo, aby sme si spoločne dnešný športový deň užili. Ďakujem. Мала фотосесія перед стартом, а ідемо на то. Že aj prestalo fúkať, lebo ráno fúkalo veľmi, takže dúfam, že sa vám všetkým pobeží veľmi dobre. A môžeme začať už o malú chvíľu odpočítavať spolu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A few moments later. Celkovo som s výsledkami spokojný. Idem som trénovať na ďalšie preteky. Ďakujeme za sledovanie, like a uvidíme sa pri ďalším videu.